Pozdravujem vás, priatelia. Hariom. Dnešná téma, ktorú by som rád otvoril s vami a rozobral jednou z najťažších, najkontroverznejších, najcitlivejších a ešte určite mnoho tém. Samozrejme, existujú dôležitejšie témy, aj vážnejšie témy, aj prínosnejšie témy ako také. Niekto by si povedal, prečo sa vôbec vyjadrujem k takémuto niečomu alebo podobne. Odpovedí je mnoho. Možno preto, že to tak cítim, možno preto, že to v tomto čase aj vo mne akýmsi spôsobom rezonuje. Možno preto, že len za posledný týždeň ste mi niekoľkí ľudia hovorili fyzicky alebo písali, že sa to deje práve vám presne rovnakým spôsobom za každým, že sa chce dať zaočkovať alebo už sa zaočkovalo vaše dieťa proti tomu to, čo sa teraz deje trošku a že aký postoj voči tomu zaujať, ako to zvládnuť, ako to spracovať, ako tomu zabrániť alebo proste ako čokoľvek urobiť. Takže prišiel čas toto prebrať takto fyzicky, otvorene, ako sa povie, bez servítky a zároveň pokúsim sa zachovať si určitý odstup alebo nadhľad nad týmto celým, aj keď to z môjho pohľadu možno bude trošku náročné. Nedávno sme s Petrom Planetom robili k tomu webinár, ktorý sa nahrával a chcel som ho umiestniť sem, ako takto komplexne, ale nevyšiel úplne podľa mojich predstav. Viete, niekedy urobíte aj nejakú rozpravu, nejaké vystúpenie a máte z toho pocit naplnenia, že všetko, čo tam malo zaznieť, tam odznelo a bolo to dobre poukladané a malo to tú správnu silu. A niekedy máte nejaký prejav, nejaké vystúpenie a nie ste s tým veľmi spokojní. Tak toto bolo práve to, ktoré patrí do tejto kategórie. Takže, bez dlhých okolkov, poďme na to. Úvodom však dve veľmi vážne veci. Prvá rovina je akási kompetencia z úrovne, ktorej sa vyjadrujem k tému očkovanie. Mnoho ľudí má pohľad na to, že určité oblasti života môžu rozoberať iba odborníci. Odborníci, ktorí boli dostatočne na to akademicky vzdelaní, sú na to fundovaní, majú na to nejaké akreditácie a podobne, tak osobne zastávam úplne iný názor. Napríklad fyzicky presne k téme očkovanie je na Slovensku pre mňa najväčším odborníkom inžinier Marian Filo, ktorý roky viedol v časopise Vitalita, každý mesiac tam mal články o tom, ktoré mali názov Čo ešte neviete o očkovaní, kde rozoberal očkovanie do takej hĺbky z hľadiska dejín očkovania, z hľadiska podstaty, z hľadiska látok, ktoré sú tam prospešné, ktoré sú tam prospešné v rámci toho účinné a potom ktoré sú tam pridávané zase proste s rôznym účelom. Rozoberal tam dôsledky toho očkovania, imunitné procesy, čo to je vôbec. No proste 10 rokov, možno viac rokov tam viedol takýto seriál. Zároveň v Slobodnom vysielači vedie reláciu sám sebe lekárom a inžinier Marian Filo bude aj hosťom najbližšieho Avatar Festu 3. a 4. júla. V závere, ak budete mať záujem, ešte možno poviem pár slov o tom v Dome kultúre v Seredi, vlastne, ktorý robíme avatarfest.sk. Bude tam mať krásnu prednášku práve o špeciálne očkovaní, ktoré sa teraz deje, ktoré je teraz také veľmi aktuálne. No a v tomto videu sa pokúsim zhodnotiť toto celé. Ešte teda k tej kompetencii. Bežný lekár, vyštudovaný, sa venuje problematiku očkovania vo svojom štúdiu možno jeden semester a to vlastne čerpá len poznatky a látky, ktorému ten oficiálny hlavný prúd vrátane schválených osnov, skript a toho celého vlastne akože ponúka. Takže tam dostane informácie, že očkovanie je dobré, očkovanie je prospešné, očkovanie vyhubilo vážne choroby, očkuje sa takto a takto, takéto sú druhy očkovacích látok, takéto sú druhy vakcín, takéto proste toto, takéto to má účinky, takéto vedľajšie účinky, toto. A všetky tie informácie prechádzajú filtrom toho hlavného smeru a tie skutočné informácie, tie pravé informácie, tie ozajstné, to vôbec nedostane. Takže ak sa potom ďalej v živote už očkovaniu nevenuje, tie informácie nevyhľadáva, nerieši, nejde do hĺbky, tak vlastne iba jednosmerne vzdelaný a keď sa ho pýtate, či je dobré sa očkovať, tak vám zakýve hlavu a povie, že áno. A ak nepracuje s pacientami, ktorí sú postihnutí očkovaním, tak v živote nie je motivovaný nejak sa o to zaujímať alebo niečo s tým riešiť, niečo vedieť. Takže za mňa ktokoľvek trošku múdry
tomu nadobudne určitý vzťah, naštuduje si to a začne hĺbať, preštuduje knihy, ktoré sú vo svete dostupné, preštuduje videá, ktoré sú k tomu, sú mnohé celebrity, smery, štúdie, nie sú len tak dostupné, že hodne to na web a tam na vás vyskáče, ale proste sú k dispozícii a kto má záujem, si nájde niečo si z toho tu aj v rámci tohto. Poukazujeme, trochu som sa pripravoval na toto video. Takže tá moja kompetencia. Som vysokoškolský vzdelaný v oblasti prírodovedného smeru. Mám niekoľko semestrov z genetiky, základy genetiky, špeciálna genetika, genetika populácií. Proste z genetiky som robil diplomovú prácu a aj sa pripravoval na štátnice. Ale keďže teda som chcel viac času tráviť s manželkou, ktorá robila diplomovú prácu z etológie, tak som potom toto zanechala. Robil som ju ďalej zo správania sa vlastne akože vnútorného a tak ďalej. Mám niekoľko semestrov z mikrobiológie, špeciálne mikrobiológie a tak ďalej. A z hygieny, ako také, z hygieny som robil štátnice. Plus samozrejme anatómia, fyziológia, množstvo takýchto ďalších vecí. Aj keď toto samotné, takisto nestačí nikomu na to, aby proste ovplyval čím si. Je to pre mňa určitý prvok úrovne zvedomenia, či človek iba prijíma informácie, ktoré dostáva a proste jeho mysel to vyhodnotí, vyfiltruje a proste povie dobre alebo zle, alebo nejak inak. Alebo je ten človek do určitej miery vnútorne precitnutý, je určitým spôsobom vnútorne vedomý a potom sú mu mnohé veci jasné bez toho, aby to študoval, bez toho, aby bol k tomu odborník a podobne. Za všetko k tejto oblasti spomeniem ešte jeden, je to pre mňa skoro vtip, ale takto my žijeme, takto sa správame. Kamarát, priateľ Vlastimil Švec nedávno uverejnil status, že ako je televízia plná hoaxov. Ako v predpovedi počasia sa povie, že zajtra bude pršať a ono neprší. Niekto si povie, no a čo, však predpoveď nevyšla. No predstavte si majiteľa kúpaliska, ktorý proste žije z toho, koľko ľudí mu tam príde, koľko ľudí tam urobí, kúpi si vstupenku a urobí nejakú útratu. A teraz predpovedi zaznie, že zajtra bude pršať. Človek si povie, tak zajtra nejdeme na kúpalisko, pôjdeme niekde inde. Ono potom zajtra neprší. A vlastne tí ľudia by aj išli na to kúpalisko, no len už tam tá návštevnosť nie je taká, ako keby tá predpoveď bola, že to bude krásne počasie a aj dobre ísť na kúpalisko. To je celé iba ako príklad. A vlastne kto berie za túto zodpovednosť? Kto o tom rozhodol? Kto to bolo? No a on sa sťažoval teda, že vyšiel von, o 17. hlasili, že bude pršať a proste nepršalo. A iný veľmi krásny človek, priateľ, mu tam napísal, že ako vie, že nepršalo? Presne na tom mieste, kde teda podľa predpovede malo pršať, akože v Nitre. Alebo čo, ako vieš, že o tej 17. v Nitre nepršalo? Čo si ty, meteorológ? Takže toto je akože sranda, jasné. To je nám každému jasné, že človek nemusí byť meteorológ, aby určil, či prší alebo neprší. No, podľa koho? Podľa nás, akože. No a prečo potom musí byť, ja neviem, vyštudovaný vakcinačný lekár, aby vedel, či vakcinácia je prospešná, vhodná, dobrá alebo zlá. Takže toto platí vo všetkých oblastiach. Preto vzniklo toľko vedných odborov, ako medicína, ako proste čokoľvek, zoberiete, akože história, alebo proste akože geológia, neviem, čo takto. A v rámci medicíny potom máte pododbory vedné, ktoré do medicíny zasahujú, ako genetika, proste anatómia, fyziológia, proste plne desiatky takto. To sú také vlastne, ktoré teda si výživa a proste všetko možné. A potom v rámci medicíny máte, že len k tejto oblasti, ktorá sa teraz deje, máte infektológov, virológov, epidemiológov, samozrejme hygienikov a veľa ďalších ľudí. Čiže už aký niekto je doktor, ako český doktor Hnízdil alebo doktor Bukovský, tak potom tam zaznie otázka, že aký je to doktor? A už aký by to bol teda ten epidemiológ, ktorý by teda bol v tejto oblasti, tak koľko má atestácií? A či je on dostatočne fundovaný na to, aby sa vedel vyjadriť, preto všetci ostatní epidemiológovia rozprávajú niečo iné. Takže vlastne človek sa tam potrebuje zorientovať sám trošku. No a druhá oblasť tohto celého je vlastne, ktorou musíme začať, je, keď sa chceme baviť o očkovaní, aby sme pochopili celostný náhľad na vôbec problematiku zdravia, problematiku ochorení, problematiku života. Všetko, čo je v prírode, vo vesmíre, v priestore, v harmonii,
odolá čomukoľvek. Ak je to harmonický vzťah, ak je to harmónia vnútorná, ak je to harmónia lesa, ak je to harmónia krajiny, harmónia zeme, je to nezničiteľné. Príroda vždy všetko ladí do harmónie. Takže ak sa táto harmónia poruší, začne sa prejavovať dôsledok tejto neharmónie, tohoto vyosenia ako také. Ak máte nejaký kruh, ktorý roztočíte a držíte ho presne v strede, tak on sa bude točiť a proste ako všetko je v poriadku. Ale ak sa vám ten kruh posunie trošku, tak sa začne vlastne vyosovať celé a čím sa rýchlejšie točí, tým to rozosenie bude väčšie. A vlastne už ho neudržíte, ako nebudete držať v strede. Proste ten kruh sa nejak nahne proste a keď sa točí veľkou rýchlosťou a silou, tak vám ešte aj ublíži. Ako v cirkulárke alebo v karbobrúske, proste keď tam dojde k nejakom porušeniu. Takže v prírode to funguje tak, že prirodzený pokryv zeme je les. V prípade, že zem pokrýva les, ale nie taký les ako u nás, to sú umelé lesy, ktoré tu máme, taký prales, kde sú rastlinky, kríky, staré stromy popadané, proste chrastie, všeličo, proste akože. A ono počase si to tam vytvorí vlastnú harmóniu. My tým, že to drevo odtiaľ ťažíme a že ho stále vyrobujeme, odoberáme z toho priestoru obrovské množstvo energie, energie slnka, ktorú ten les čerpá, energie pôdy, minerálov, ktoré korene vyťahujú do tých stromov. Jaj, trošku ma to niečo dráždi. A keď sa ten strom rozpadne, tak vlastne tá energia zostane tam, ako nejaký humus, ako nejaká pôdotvorná, výživná hmota, ktorá udržuje aj vlahu, aj dáva živiny a podobne. Keďže keď to drevo my vyťažíme, tak my ten priestor oslabujeme. No a keď je potom dlhodobo oslabený, až keď je jednodruhový a robia sa tam nejaké neharmonizačné zásahy, tak ten les je energeticky poddimenzovaný, no a príroda ho zruší. Pošlo tam červotoča, pošlo tam výhricu, pošlo tam požiar, proste čokoľvek a my môžeme toho červotoča striekať, chytať a robiť s ním čeličo, proste akože príroda vymyslí niečo iné, niečo ešte väčšie proste a zlikviduje. Tak toto funguje, keď ten les vyklčujeme a dáme tam pole, ktoré je obrovské, plné pole kukurice alebo zemiakov alebo obilia, repky alebo čohokoľvek, čo je totálna neharmónia, kde tam majú žiť vtáčiky, kde tam majú žiť ješkovia, kde tam majú žiť pôvodné živočíchy alebo vášky alebo proste ako v tej repke, ako také, lebo ten les mal pôvodne rôzne mokrade, močiare, tône, proste akože potôčiky a všetko možné, no to sme my všetko zrušili, zmeliorovali, vodu odtiaľ odviedli, vysušili tu, aby tam mohlo byť pole, aby sme tam mohli pestovať technické plodiny alebo poľnohospodárske plodiny, z ktorých je väčší zisk ako z nejakého lesa, čo tam, čo v lese. Na čo sú lesy? Bežne sa na to takto pozrieme ekonomicky. Lepšie je proste stavebná plocha, ktorú môžeme rozparcelovať a predať. Takže my ten les vlastne, tú harmóniu zlikvidujeme, zavedieme tam niečo monokultúrne, veľké, príroda to likviduje. Keď sa tam zemiaky vymyslí mandelinku zemiakovú, stvorí nový druh, ktorý proste to začne požierať a prinavracať do rovnováhy. Človeku ale mandelinka vadí, takže vymyslí postrek, začne to postrekávať. Príroda vymyslí hnilobu zemiakovú a človek geneticky zasiahne do zemiakov a spôsobí, že zemiaky nehnijú. No a tu sa dostávame ku koreňu veci. Ona, tá príroda, vždy vyhrá v tomto akomsi boji, akomsi ovplyvňovaní tom celom takom, takže spôsobí, že zemiaky človeku ubližujú, alebo tie geneticky modifikované zemiaky človeku ubližujú. A to isté je aj s chorobami. Choroba človeku znázorňuje určitú neharmóniu. My ak tú chorobu vypneme, ak si niečo užijeme, nejakú látku, ktorá tú chorobu zruší, ak si potrieme exém hormonálnou masťou a tešíme sa, že zmizol, že je preč, no a myslíme si, že máme vyhraté, no tak to v žiadnom prípade nie. To medicína je krásny odbor, pomáha ľuďom na úrovni tela, na úrovni vonkajších prejavov. Lenže ten prejav má určitú vnútornú podstatu, má určitú príčinu. A pokiaľ my nehľadáme tú príčinu, neuvedomíme si ju, nejdeme ju opraviť, nejdeme ju vyliečiť, skutočne vyliečiť tú najpodstatnejšiu príčinu, tak tá choroba sa nám buď vracia, alebo sa ešte aj zosilní. No a v tomto procese ľudia vymysleli akési očkovanie, ktoré do tohto zasiahne, ktoré toto vyrieši za nás a potom sa divíme z toho, že sa dejú veci. Takže za mňa akákoľvek epidémia vznikne, či už je umelo vytvorená, alebo je skutočná, alebo čokoľvek, akákoľvek choroba vznikne, vždy je to dôsledok čohosi, čo sa potom my snažíme nejakým spôsobom opraviť povrchne, iba na tom vonkajšom prejavenom zámere,
No a opravujeme to spôsobom nám vlastným, spôsobom z úrovni mysle, ktorý potom má dôsledky, ktoré si my nevieme predstaviť. No a potom vznikajú ďalšie dôsledky. A takto sa to vyvíja. Napríklad vám poviem vážnu vec, čo sú to GMO potraviny. Ten výraz pozná skoro každý. Neviem, či ste niekedy pátrali po tom, čo to znamená. Je to jednoduchá vec. Geneticky modifikované potraviny. Takže k tej genetickej modifikácii, totiž to je slovom jednoduchom povedané šlachtenie. Jednoduché šlachtenie je také, že máte nejaké zvieratka a vždy do ďalšieho chovu zajačiky a vždy do ďalšieho chovu vyberiete tie najväčšie. Tak tým pádom on má nejaký gen, ktorý sa prejavuje tým, že to viac narastlo a je reálny predpoklad, že tá ďalšia generácia bude, nemusí byť, to má ďaleko viacej vplyvov, že bude väčšia. To isté sa týka jablčka, to isté sa týka rajčiny. Ak chcete mať skoré rajčiny, tak si vždy zoberte semiačko z tej najskoršej rajčiny, ktorá dozrie prvá. Z tej zoberte semiačka, lebo na tej istej rastline jedna rajčina dozrie proste, neviem, v júli a druhá dozrie v októbri. Keď chcete neskoré rajčiny, tak si zoberte tie, čo dozrievajú v októbri. Z tých semiačka proste. A keď to budete takto robiť každý rok, tak je veľmi reálny predpoklad, že po pár generáciách vlastne budete mať rajčiny, ktoré budú dozrievať výrazne skôr ako niekde inde. To je prirodzený výber, prirodzená selekcia, prirodzené šlachtenie. Ale ak my začneme zasahovať do štruktúry genetickej informácie toho tej rastliny, a to sa pri GMO produktoch deje, a dokonca nie obyčajným spôsobom. Tam napríklad pri pšenici alebo soji, keďže tá pšenica bola náchylná na nejaké plesne, na nejaké vonkajšie vplyvy, na nejaký hmyz a podobne, tak sa geneticky zasiahalo do mRNA, do mediátorovej RNA, do tej, ktorá prenáša informácie vlastne z toho genómu. To ešte poviem takto. Človek, keď vzniká, na začiatku jedno vajíčko, to je jedna bunka, najväčšia bunka tela, vajíčko, a je jedna spermia, to je najmenšia bunka tela. A tieto dve bunky sa spoja do jednej, vznikne jedna bunka, taká základná, a to je základ pre človeka. Tá bunka sa ďalej fyziologicky delí na dve bunky, na 4 bunky, na 8 buniek, na 16, na 32, na 64, na 128, 256, a takto to proste akože rastie. Každá tá štruktúra, ktorá sa vždy rozdelí na dvojnásobok, sa nejako volá z medicínskeho hľadiska, akože takto rastie. No a tá základná bunka, ktorá bola na začiatku, tá má informácie o všetkom. Akú farbu bude mať oko, aký tvar bude mať vlasy, akú farbu, kedy, v ktorom, v akom čase života, proste akože úplne, akú silu bude mať pečeň, obličky, proste ako to bude fungovať, aké ochorenia tam sú predispozičné a proste a ďalšie, ako bude fungovať mysel, ako bude človek vysoký, samozrejme potom stravou, spôsobom života to môže trošku ovplyvniť, že mierne, do 3 metrov nenarastieme ani toto, ale akože mierne sú tam určite vplyvy, ktoré na to majú dosah a vedia to nejako meniť. No a z tej matrice, tej základnej informácie, z toho genómu, z tej DNA, sa tie informácie k tým jednotlivým bunkám dostávajú na báze RNA, ribonukleovej kyseliny. A ona má tri druhy, to nejdem rozoberať, to sú ťažké veci. A jedna z nich sa volá mRNA, to je mediátorová RNA, ktorá, poviem to jednoducho rozprávkovo, pochopiteľne ľudsky, preberie informáciu z toho genómu a donesie ju tej konkrétnej bunke, aby vedela, že tá bunka, ktorá tam teraz nová vzniká, niekde, proste už keď je 1000 a 2000 a tak, tak ty budeš bunka kostného tkaniva, ty budeš mať takúto štruktúru a budeš mať takúto funkciu. A tak to budeš vyzerať, a to budeš robiť. A vlastne a tá bunka sa tak vlastne vytvorí. Ďalšia bunka dostane informáciu, ty budeš bunka sietnice oka. Ty budeš mať takúto štruktúru, takúto funkciu, takto a tá bunka sa potom vyvíja a vzniká z nej oko. Ďalšia bunka bude mať funkciu kože na ukazováku. Zase dostane inú informáciu, prosím, z tomto aj mRNA. No a človek do všeho zasahujúci a vše mysliaci, že vše vediaci, začal túto mRNA ovplyvňovať, začal ju meniť a v rámci napríklad tej pšenice, však to sú pokusy a všetko možné, začal prevádzať informáciu, zmenil ju, zdegeneroval ju, zdegradoval, ovplyvnil, zmutoval a tá informácia, ktorá išla do tej bunky pšenice, do toho zrna, do toho stebla, bola, že ty budeš pesticídom. Čiže nie, že už my musíme striekať teraz tú pšenicu pesticídmi, aby ju niečo nenapádalo, aby proste ju herbicídom alebo fungicídom, proste akože budeš proti hubám, proti mikrobiálnym riasam, kvásinkám, plesňám, proste hnilobám a všetkým možným, akože proste, že tá pšenica sa fyzicky stala pesticídom, čiže vlastne ona, každá bunka je odolná proti nejakým vonkajším mikróbom, škodcom, neviem čomu, čo je fantastické z pohľadu výnosu, z pohľadu toho sa netreba už o to starať, pretože to bola vyšlachtená, že už ju nič nenapáda, už je proste úplne perfektná. Ale je tam jeden malinký problém,
že vlastne tá bunka, keďže teda je tým pesticídom a my ho potom konzumujeme, takže vlastne konzumujeme ten jedovatý pesticíd. No a to má zase nejaké prejavy potom v rámci našeho tela. No a toto isté sa deje trošku teraz pri tom očkovaní. Že vlastne očkovanie proti covidu je na báze mRNA, na báze meniacej sa štruktúry prenosu genetickej informácie v rámci kompletne celého tela, kde sa vlastne celý človek, celá jeho podstata stáva tým akoby zároveň trošku producentom informácie akoby vírusu, no a zároveň si to telo na to vytvára protilátky, čo je filozofia, tá podstata je dobrá. Ale aké to má dôsledky? Ako sa bude správať imunitný systém pri napadnutí iným vírusom? Ako bude pracovať tá imunita? Čo sa tam bude diať vnútorne? Proste, čo bude produkovať? Ako sa postaví? Aké autoimmúnne reakcie tam môžu vzniknúť? A takéto veci. Tak to zatiaľ nemáme prebadané. Teraz som zdieľal na Facebooku nedávno jednu doktorku českú, ktorá toto rozoberá. Hovorila o štúdie na myšiach, kde vlastne toto oni testovali. Myši sú veľmi dobré laboratórne zvieratá, pretože vlastne tam tá generácia trvá 3 mesiace. Máte mladú myš, ktorá sa dneska narodila, tak o 3 mesiace bude mať mladé. Takže vlastne všetko, čo na nej aplikujete, skúšate, hneď vidíte, čo robí tá ďalšia generácia. No a keď realizovali tieto mRNA vakcíny, tak pri myšiach, tak do pol roka tam bola veľmi krásna imunizácia toho celého, že vlastne získali silnú imunitu. Lenže potom prišiel trošku zmutovaný vírus, a tam došlo doslova k explózii imunitných reakcií, ktoré sa tam diali a toho celého, čo tam potom bolo. No, ale poďme teraz trošku na začiatok, poďme pekne po poriadku. Toto je graf, toto je niekoľko grafov toho, ako sa správala úmrtnosť na určité choroby. Tuto na prvom grafe je tyfus. Tuto začína v roku 1910, tu bola úmrtnosť. Teraz nejdeme riešiť, koľko ľudí zomrelo v akej krajine, alebo čo to je proste v nejakej krajine, ukazovateľ, proste v tom roku zomrelo proste toľko to ľudí. A postupne ten tyfus začal odchádzať vlastne, akože začala tá úmrtnosť klesať na to, akože tu je rok 1920, tu je rok 1930, rok 1940, rok 1950, rok 1960, rok 1970. Ten tyfus vlastne bez vakcinácie ako také proste akože prirodzene zanikol. Pretože každá choroba, ktorá vznikne v spoločnosti, je dôsledok niečoho. Ak vznikne tuberkulóza, je to dôsledok toho, že vibračne tí ľudia niečo riešia, čo sa prejavuje na plúcach a proste prejavuje sa tak a tak a tak. Ak vznikne tyfus, ak vzniknú pohlavné choroby. Všetko to má svoje duchovné pozadie, ktoré nejako pôsobí. Tu vedľa je graf pri záškrte. Prvý 1880, 1900, 1910, čiže tu by sme mohli začať akože túto v tom grafe, že 1910, takto to klesalo. Tu sa zaviedla vakcína v roku 1940 na záškrt 1. Tu už prišla taká lepšia vakcína v 1950, no a tu potom úplne zanikol. Podobne fungoval čierny kašel. Rok 1880 z začiatku, tu je rok 1910, proste tu ide. V 1940 sa zaviedla vakcína, v 1960 vlastne sa zaviedla dvojvakcína vlastne, akože, no a potom to vlastne akože úplne zaniklo. Tu je detská obrna, tu bola v roku 1950, takto vysoko, tu je 1952, 54, tu je 56 a tu sa zaviedla vakcína, tu, a potom to išlo takto ďalej. Tu sú osýpky, kde od roku 1880, tu je 1910, takto to konotu. V 1970 tu sa zaviedla vakcína na detské osýpky, z hľadiska toho grafu, čiže, a tu je napríklad šarlach, je vlastne, tu takto začal zase rok 1900, tak toto akože pokračovalo ďalej, tu je rok 1960, tu je rok 1970, Šarlach sa nevakcinoval, tu je to niekde napísané, akože no vakcín, tu to úplne, vidíte to možno naopak, a zmizol sám. Tyfus sa nevakcinoval a zmizol sám ešte ďaleko hladšie, ako tam, kde sa to nejako zavádzalo ako také. Takisto je tu poznámka, v USA sa nikdy plošne neočkovalo proti TBC. Výskyt TBC tam klesol tak, ako inde. Takže, tuto je zdroj www.slobodavodkovani.sk. Takýchto grafov, na iné, dokonca niekde sa to zaviedlo to vakcinovanie tu a tá choroba tam narastla ešte znovu, potom sa vrátila a dnes nejako pokračuje v nejakom rozsahu.
Takže toľko to k téme tomu, že vakcíny zlikvidovali tie ťažké a zlé choroby ako také, ktoré tu boli. Proste, no nie. Bežne človek, keď prijíma nejaké látky z prostredia dýcha, prechádzajú určitými imunitnými bariérami. To máme v nosnej sliznici, v hltane, keď papáme, takisto v ústach, sliny, niečo pracujú proste ako takto s tými baktériami, vírusmi. V každom nádychu ich prijímame miliardy. Či máme rúško, respirátor, aj tak ich prijímame miliardy. V jednom kubickom centimetri zeme, milimetri, čiže milimeter krát milimeter krát milimeter, v takom väčšom zrnku zeme, zeminy, je niekoľko miliárd kolónií baktérií. Čiže vy keď si dáte trošku zeme do pusy a zjete to, tak ste prijali toľko baktérií, že až a ako deti bežne jedia hlinu, jedia, alebo si dávajú uhlie do pusy, alebo čokoľvek, sa imunizujú, vlastne osídľujú baktériami svoje telo. No my ich stále umývame, stále proste dezinfikujeme, stále niečo robíme, aby nedaj Bože nejakú baktériu nezjedli, ale oni tie baktérie, väčšina z nich sú veľmi prospešné pre organizmus. A keď aj nie sú prospešné, organizmus sa s nimi stretá a vytvára si prirodzene imunitné látky, imunitné bariéry, imunitné ochrany, ktoré toto potom v budúcnosti, keď sme tým niekde napadnutí, vedia toto vlastne akože riešiť. No my žijeme stále v sterilnejšom prostredí, umývame si antibakteriálnymi mydlami ruky, proste všetko striekame, dezinfikujeme, proste bojíme sa baktérií, lebo baktérie sú zlé, lebo kedysi pred 100 rokmi ľudia zomierali na tyfus, takže tyfus je nebezpečný. To nevadí, že on už dneska neexistuje, že sa vôbec nevakcinoval a zanikol sám, pretože to súviselo s danou dobou. Súviselo to s danou neharmóniou, s daným čímsi, to isté sa týkalo svetových vojen, to isté sa týkalo mnoho ďalších tém. Proste bol to dôsledok stavu spoločnosti, ktorá bola zneharmonizovaná, bola rozhodená morálne, eticky, ekonomicky, hodnotovo, fyzicky, proste z hľadiska toho, čo ľudia jedli, to ako hľadovali, ako sa mali, ako zrazu. Dovtedy ľudia žili väčšinou poľnohospodárstvom a nastúpila priemyselná výroba, zrazu robili v obrovských továrniach, proste čo bolo veľmi neprirodzené. Veľa hodín tam robili, proste akože doma zase boli hladní, mali ľudia 14, 17, 20 členné rodiny. A tak ďalej, proste akože došlo k výraznej zmene. A veľmi krátkodobo, rýchlej zmene určitých hodnot, určitých návykov, určitých vecí, čo malo za dôsledok vznik určitých ochorení. Predtým boli morové epidémie zase, keď ľudia žili len v takých malých skupinkách, takých nejakých dedinkách a podobne, zrazu začali vytvárať nejaké väčšie aglomerácie a podobne, a treba robiť v baniach a proste a všeličo iné, ďalšie a tak. To všetko vždy, každý takýto prvok, ktorý prišiel, nejaká kvázi technizácia väčšia, industrializácia, zavedenie elektriny, čohokoľvek, vždy to malo veľký dosah na neharmóniu v prostredí, ktorá sa prejavila často epidémiou, často niečím, čo súviselo s tou dobou. A keď si na to ľudia zvykli, keď tá doba zanikla, pominula ten problém, ten nový prvok, tak zaniklo aj to ochorenie. Zanikol aj ten živočíšny druh, ktorý dinosauri, alebo ktorý proste už v tom čase tu bol nepotrebný. Proste podmienky sa zmenili, bola iná gravitácia, iná vibrácia, iné veci a fungovalo to ďalej. Takže tieto prirodzené ochranné bariéry, takisto žalúdočné šťavy, ktoré majú obrovskú kyslosť, čokoľvek zjeme, vlastne sa dostane do žalúdočných tekutín a pokiaľ toho nezjeme veľa, my zjeme toho primerane a máme žalúdočné prostredie v dobrom stave, tak vlastne to si poradí sa akýmkoľvek mikróbom, ktorý tam nemá čo robiť, ale to zlikviduje to kyslé prostredie a telo to strávi a vylúči. Keď dojde k trošku problematickému, bakteriálne nejaké disharmónii, tak sa to prejaví nejakou hnačkou, nejakou teplotkou, nejakým to, ale zase telo si z toho poradí a už na budúce je odolnejšie, keď je dostatočne silné. No ale pri vakcinácii vlastne my určité cudzorodé látky, veľmi cudzorodé, vlastne my obídeme všetky prirodzené imunitné bariéry, všetky tieto procesy a stretneme to priamo do tela. Koža je obrovský imunitný ochranca, vlastne cez kožu len tak niečo neprenikne do tela. Viedie cez ňu preniknúť určité látky, ale ako ona slúži práve na tú ochranu. No a my toto všetko obídeme a priamo stretneme do tela zárodky nejakých cudzorodých látok. To bolo v minulosti pri tých vakcínach, aby si telo na to, aby si s tým poradilo, aby si z toho vytvorilo nejaké, nejak sa imunizovalo a nejak si z toho pomohlo. To je tak veľký zásah energetický, vibračný, biologický, fyziologický, fú, a ešte neviem čo všetko ďalej, že to si nevieme predstaviť. V Atlantských tajomstvách je o tom napísané, že dôsledky tohto, čo sme rozohrali s prírodou pri zavedení očkovania, uvidíme
až 4. alebo 5. generácii. Takže vlastne keď našich, mojich rodičov, keď to možno prví, ktorých nejako očkovali, my sme druhá generácia, alebo neviem, som ešte zatým veľmi mladý, a naše deti sú tretia generácia, proste a tá ich generácia a tá ďalšia potom, predstavte si, koľko dnes máme nových chorôb, koľko ľudí umiera na kardiovaskulárne choroby, na problémy srdca, na problémy mysle, mozgu ako takého, proste zlyhanie nervového systému a iné veci, koľko máme dneska alergií, koľko máme dneska rakovín, koľko máme kvázi civilizačné ochorenia. A čo sú to civilizačné ochorenia? To sú ochorenia z nezdravého života. A čo je to nezdravý život? No, tam patrí tá vakcinácia. To si zoberte, koľko vakcín dostane človek, keď sa narodí. A pre 2 roky sa buduje jeho imunitný systém a my mu do toho pichneme niekoľko vakcín, kedy proste on normálne nevie, čo má skôr robiť z toho, čo sa tam deje. Dnes už tie vedľajšie účinky, to nie sú vedľajšie účinky, to sú hlavné účinky, hlavné negatívne účinky, ktoré tam sú. Hlavný účinok bol zachrániť to dieťa pred tým tyfusom, ten sa neočkuje, ktorý zanikol, pred tým šarlachom, ktorý sa neočkuje, ktorý zanikol, pred tým tuberkulózou, ktorá sa v USA neočkovala a zanikla. Takže akože my sa tu strašíme niečím, čo zaniklo samo. Na záver sme to začali nejakým spôsobom trošku. To, jak Američania, keď zasiahli do druhej svetovej vojny, v jej závere, keď už bola skoro rozhodnutá. Nie je to úplne tak, ale ako príklad proste, ako to úplne, že sa vstúpilo do toho, keď už to bolo totálne na ústupe a úplne v minime a teraz sa vlastne tým vakcínám vďačíme za to, že tu sme, že žijeme tu v mieri a v pohode a teda a netušíme, ako s tým veľmi ubližujeme. Každý trošku vedomý človek, každý trošku citlivejší človek vníma tieto dôsledky, vníma tento zásah a viac menej ho ani nedovolí, aby sa uskutočnil. Tým zároveň chcem ale povedať každému, kto už je zaočkovaný na čokoľvek alebo akokoľvek, všetky procesy v tele do určitej miery sú vratné. Nikto z jednej vakcíny nezmení hlboko úplne svoju podstatu. Ono toto, čo sa teraz deje, má to rôzne akoby za a proti vlastne, že ak sa dalo, že cestovať sa bude môcť iba s vakcínou a neviem čo, tak sa veľa ľudí dalo zaočkovať a teraz prišli na to, že v lietadlách ľudia, kde je vyššie riziko vlastne tvorby krvných zrazenín a problémov, ktoré s tým súvisia, tak vlastne sa tak rozmohli, že vlastne letecké spoločnosti uvažujú o blokácii, o zakázaní vlastne ako lietať ľuďom, ktorí sú vakcinovaní týmito novodobými vakcínami na báze mRNA a týchto vecí. Takže vlastne človek niečo mení a Pán Boh to mení. Ako človek, ktorý sa nejako, to nejako rozohrá z toho prírodu, no a ona si s tým poradí, ona to trošku akože upraví a ono to bude mať nejaký vývoj, nejaké dôsledky a podobne. Dnes mi veľký priateľ Martin tam spomenul situáciu, že ako by sme sa správali, alebo ako by som sa, keby ma vonku tlupa ľudí spútala, naložila do dodávky a zaočkovala. Tak pre mňa je takáto myšlienka vôbec ju rozoberať a myslieť na ňu úplne absurdná. Proste ako to je, keď sa trošku oduchovníte, nadobudnete určitý vnútorný pokoj, vnútorný kľud a hneď vám niekto povie, že no to by som chcel vidieť, keby vám zabili dieťa, niekomu, keby zabili dieťa, ako by to zvládal v kľude. Čiže hneď človek vyberie tú najväčšiu absurdnosť, ktorá existuje. Samozrejme, môže sa udiať, akože komukoľvek, určite. Je tam nejaká tisícina promile, ako že teraz taká situácia naozaj stane. Neviem, koho poznáte, koho naložili do dodávky a zaočkovali ho, ale teda, dobre, môže sa to stať. Takže za mňa, to je tiež aj taký postoj k tomu. Vždy sa voči všetkému snažím zaujať určitý postoj a urobiť všetko preto, aby sa to stalo tak, ako to vnímam, ako to cítim, ako si to myslím, ako proste to považujem za správne. Takže ak chcel syn jazdiť na motorke, už som to spomínal, všetko som spravil preto, aby pre ňu nejazdil v rámci dostupných možností. Akože. A keď aj napriek tomu bude na nej jazdiť, je to jeho rozhodnutie. Každý máme tú mieru toho, že všetko niekde inde. Raz jedna známa chcela prísť na omovačku z Nitry a píše, že príde, sa teší a tak. A potom píše po obede, že vlastne neodovzdali jej opravené auto zo servisu a to ona považuje za úroveň, že proste nemá tam prísť, tak nepríde. Však v pohode mi to úplne jedno, kto príde a nepríde. To hovorím ako príklad. Že pre ňu bolo všetko to, že oznámili, že auto dnes nebude opravené. Pre mňa by v takej situácii bolo všetko, že napíšem na Facebook, že haló, kto ide dneska z Nitry,
do srede, zväzem sa s vami a presne v ten deň prišli ženy z Nitry dve autom, vlastne mohli ju zobrať. Ďalšia forma by bola, že si pozrieme autobus, ako naše yoga centrum je 200 metrov od autobusovej stanice, vlastne, takže za človek 20 minút, za 20 minút z Nitry autobusom v Seredi, 25 maximálne, takže skočím na autobusovú stanicu, autobus ma doveze priamo sem, naštím omovačku, vrátim sa domov, poďme v pohode. Ďalšia forma by bola, že by človek stopoval. Ďalšia, že by si niekto ešte možno požičal to auto, alebo absurdita, niekto by ho ukradol, aby sa tam dostal. Čiže každý má inú formu toho, iný postoj, iný prístup, čo je pre neho, že urobiť všetko preto, aby toto človek dosiahol. Takže za seba, keby ma chceli z nejaké dodávky spútať, by som sa snažil možno jednak na to nemyslieť a vôbec toto neriešiť, akože to je najsilnejší predpoklad toho, aby sa to nestalo. Ako náhle sa človek bude báť toho, bude na to myslieť, bude to riešiť a proste pripravovať sa na to a ozbrojovať a chrániť, predtým nebude chodiť von, aby sa mu to nestalo, alebo bude chodiť len tak s doprovodom, alebo proste stále v strehu. No to sú úplne absurdity. Tak vlastne by som sa snažil utiecť, by som sa snažil brániť, by som sa snažil tomu zabrániť nejako fyzicky v rámci možností. A keby sa to napriek tomu stalo, tak potom, čo je vlastne tá podstata toho celého živote, sa snažím, učím prijať ten výsledok. Takže už keď mám dvakrát operované koleno, kamarát, spolužiak z futbalovej triedy, kam sme chodili, má 5-krát operované koleno. Ja som na to potreboval dve operácie, on 5, niekto možno aj 10, niekomu nebolo treba ani jednu, aby pochopil, že nemá hrať ten futbal od určitého veku, že vlastne to nie je úplne ideálny šport pre konštitúciu človeka. Tie pohyby, tie prudké zmeny smerov, tie kopance do lopty silné, proste akože tie strety fyzické, proste inak to zvláda 10-ročný, 15-ročný človek, inak 20 a inak 40-ročný človek, proste akože ten padne na zem a už to má trošku iný dopad na jeho kostru, na jeho celé fyzické telo, tie závislosti od toho, ako sa o ňo stará, ako v akom ho má vnútornom stave, ako je ohybné, ako je silné, ako proste pružné, ako reaguje na takéto veci a podobne. Takže mám dvakrát operované koleno, tým pádom pre mňa ja už futbal nehrám. Ani s deťmi, s nikým proste. Ako toto úplne. Môžem chodiť, môžem behať, môžem bicyklovať, môžem plávať, môžem proste robiť nejaké jogové asanie a tak. No diamantový set už neurobím. Ale ako to je status quo, takisto nemám slinnú žľazu. Môj spôsob života mi spôsobil, že mi ju v určitej fáze vyoperovali a proste už tam není. A teraz nebudem každý večer plakať, alebo slepé črevo nemám. Že vlastne, že bože, ja som sa mal inak správať a teraz čo ja budem, to slepé črevo tam treba, on tam má svoju funkciu a teraz ja som bez neho a takto to. No nie, toto je status quo, stav, ktorý teraz mám, ten príjmam, takisto ako šedivé vlasy alebo čokoľvek iné a s ním sa snažím žiť. Urobil som všetko v živote najlepšie, ako som vedel. Keby som to vedel urobiť lepšie, tak to spravím. Ale som to nevedel. Dneska to možno už viem, lenže neviem vrátiť čas, ani nechcem. Neviem sa vrátiť do toho, opravovať to tam a riešiť akože proste. Takže zo všetkých tých poznaní, ktoré mi počas života prišli, všetky boli potrebné a dôležité, aby formovali vnútorné vedomie, moju múdrosť, každý máme nejakú múdrosť, moje postoje, moje proste vnútorné vedenie rozvíjali a proste podobne. A to sa dnes vyformovalo do takéto úrovne. Každý máme inú, niekto takú, niekto inú, proste každý ju máme svoju. Takže nemôžno to považovať za chyby, za zlé rozhodnutia, za čokoľvek, proste všetko je z tohto pohľadu správne, všetko je dobré. Aj keď to bola cesta naopak, aj keď to bola cesta do slepej uličky, aj keď to bolo čokoľvek, všetko je dobré z tohto pohľadu. Dôležité je, aký postoj voči tomu zaujímame dnes, teraz, tu. Takže bez nejakých tých odporov, bez nejakého napätia, bez nejakých strachov z toho a proste problémov. A to isté sa týka aj tých detí. A čohokoľvek, ak sa dieťa na základe svojho vnútorného vedomia rozhodne, že ono chce byť zaočkované, lebo je to in, lebo za to dostane 100 eur, lebo sa zaočkovala kamarátka, lebo to povedala učiteľka v škole, lebo čokoľvek. Proste a my sme preto urobili, môžeme to dieťa spútať, aj to je forma. Ak si myslíme, že to pomôže a že proste tak niekam zavrite do pivnice a držte ho tam. Ako, samozrejme, to bolo protiprávne, to hovorím z polosrandy ako príklad. Ale dá sa to urobiť pre to všetko, čiže v rámci nejakej výchovy, osvety, vnútorného stavu proste akože a podobne. Človek to robil najlepšie, ako vedel. To isté, keď dieťa začne drogovať, alebo začne fajčiť, začne piť alkohol, začne robiť niečo, s čím rodič nesúhlasí. No čo má ten rodič s tým? Môže tým trpieť,
Samozrejme, ubližuje sebe, ubližuje tomu dieťaťu, ubližuje proste všetkému ostatnému. Alebo to môže sa snažiť hľadať cestu, ako to prijať, ako to spracovať, urobiť preto všetko, aby sa to nestalo, alebo aby sa to stalo tak nejak inak, alebo čo, a potom prijať výsledok. Z hľadiska toho očkovania poviem sa ešte sem. No, nemá podľa mňa význam rozoberať právne pozadie tohto celého. Proste dnes je to tak, zajtra možno nedávno prijali nejaký zákon tiež, možno neviem, o čom to bolo, tiež sa tým zmenili výrazne podmienky. Proste on sa to stále mení. Vždy chcem len povedať, že ak je človek trošku zvedomelý, ak je trochu prebudený, nemusí hneď reagovať na všetko, ono sa to vyvíja. Ono nemôže byť čade iba tma. Vždy na polovici zemi tma, na polovici zemi svieti svetlo. Ono sa stále otáča, sa stále mení. Takže vždy, keď človek vymyslel, ja neviem, luk a šíp, tak niekto vymyslel brnenie. Keď vymyslel brnenie, vznikla pištoľ, strelné zbranie, vznikli neprestrelné vesty. Proste vždy tá myseľ niečo vymyslela a potom tá iná myseľ vymyslí niečo iné, ktoré to zneguje. A ešte do toho vstupuje určite vyššie vedomie, centrálne, akýsi Boh, ktorý to tiež trošku hrá tak podľa seba. Takže teraz už sú nejaké súdne procesy v Čechách, v Nemecku, ktoré zrušili používanie rúšok a neviem čoho v interiéroch a proste, že zatvorenie škôl bolo protizákonné. Už sa začínajú ďalšie procesy. V Izraeli boli nedávno také stavy, že človek bez očkovania pomaly ani do obchodu nevošiel a proste úplne, no už dneska tam všetko funguje normálne z tohto pohľadu. Takže ako, no sú to jednorazové nejaké také prelivy, také vlny, také určité čosi, stavy, ktoré je potrebné trošku pozorovať, trošku sa v tom stíšiť, netreba hneď reagovať na všetko. Takisto ako keď bolo zakázané chodiť z okresu do okresu, keď bolo proste, keď boli iné nejaké obmedzenia, úpravy a podobne. Budú sa diať ešte zaujímavé veci. Aj náročné, aj ťažké, aj veľmi potrebné, aj kopec iných. Je veľmi dôležité zachovať v tom určitý odstup, byť na tom to trošku pripravený, mať čo najvoľnejšie ruky v tom celom, byť nepripútaný a celé to do určitej miery tak ďaleko ľahšie zvládať. To, čo ľudská myseľ vymyslela za posledných 100, možno 200 rokov, sú veci, ktoré nás vedú síce k väčšej pohodlnosti, väčšej kvázi, že sme získavali čas, keď sa vymyslel ešte nejaký stroj, nejaký prístroj, nejaký robot, nejaké čosi. Ale čo robíme s tým časom? Kde máme ten čas? Kde je ten čas teda? Keď ľudia pred 200 rokmi všetko robili ručne, nebola elektrika, proste fungovali nejako a zvládali tie veci a dokázali si malovať, vyrezávať hrable, lyžičky, trámy, ploty, okenice. Dokázali tvoriť, dokázali vyšívať sukne, dokázali si ručne utkať plátno z konope, ktorú, alebo z lanu, ktorý dopestovali na dvore. Potom ho močili, potom získavali z toho priadzu, tu tkali potom na krosnách to celé robili ručne. Dneska skočíme do obchodu, kúpime si za 5 eur nejaké oblečenie. Takže toto nemusíme robiť. A čo robíme s tým časom? S tým, ktorí nám ušetrili tie mechanizmy. To všetko. Ako ľudstvo sme sa dostali do slepej uličky, ktorá má koniec na dosah. Takže to, čo sa teraz deje vlastne, súvisí s týmto stavom, súvisí s touto neharmóniou, súvisí s tým, aby nás to prinavrátilo naspäť. A očkovanie je tomu tak trochu nápomocné proste. To, či vznikajú z toho očkovania nové mutácie, určite áno. Som o tom presvedčený, možno sa mýlim, pardon, potom tak nie. To je len, človek sa bojí, človek z roviny strachu tvorí akési ochrany, kde sa preventívne, že keď sa niekto očkuje, není chorý. Ako, čo to je za blbosť? No a potom, keď sa zaočkuje veľa ľudí, ktorí není chorých, no tak vznikne niečo, z čoho chorí teda budú. Tak to vnímam. Samozrejme, zase nie každý. Zase nie, že z jednej vakcíny. Všetko má nejaký dosah. Julo Viršík, ten známy moderátor môjho detstva, takého študentského a proste potom majiteľ toho Rock FM rádia a všeličo, sa v 56. teda v apríli zaočkoval, dal taký status na Facebook, že jak to všetko zvážil, aké to je perfektné, jak by sa mal všetci, mám zodpovedný a neviem čo. O mesiac zomrel. Zomrel na zdvihanie srdca. Dovtedy nemal žiadne problémy so srdcom a proste tie oficiálne správy hovoria, že to nesúviselo s tým očkovaním, ako jasné, však dobre.
a trošku uvedomený človek, možno to nakoniec jeho prípade naozaj s tým nesúviselo. Za seba to vnímam, že to veľmi súviselo s tým. Takže o tom sa hovorí, že to očkovanie je veľký zásah do tela. Pozrite si českého doktora Hnízdila, čo o tom hovorí. Očkovanie by malo prebiehať za určitých etických foriem. V nemocničnom zariadení riadnom u doktora, ktorý dokonale pozná v rámci možností stav toho svojho pacienta. Vie, poznal jeho rodičov, alebo pozná anamnézu z tej karty, súrodencov, deti. A má objektívne informácie o dôsledkoch toho očkovania a vie toho človeka trošku upozorniť. V vašom prípade by som zvážil použitie toho očkovania, lenže my sme vedení k úplnej vymletosti, k robotickému mysleniu, úplne rozkaz, vykonanie, proste akože a podobne. To súvisí potom s právnym systémom, s voľbami, s konzumáciou vecí ako taký, proste so všetkým. No a toto je toho dôsledok. Takže za mňa, ja nemám voči nikomu niečo, že niekto sa dal zaočkovať, že je pre mňa menej cenný, alebo že ho nemám rád teraz, alebo že mi to vadí, alebo čo. Každý nech sa očkuje. Čím chce, koľko chce, ako chce. Je to každého osobná vec. Kto to urobí, kto tomu verí, kto to cíti. Len teda takú vec pomeniem, kolektívna imunita, takýto výraz, je absurdnosť. Je to niečo, ako keď sa povie, že hygienicky čisté, alebo neviem, proste volá čo. V Indii, keď prídeme tam, tak tí ľudia, čo používajú tie antibakteriálne mydlá, všeličo, tí tam majú problémy zdravotné prví. Proste tie indické deti sa plazia po zemi, jedia zo zeme, fungujú, sú dostatočne imunizované tým prirodzeným spôsobom života, sú úplne zdravé. Kedy si deti sa hrali v blate, hrali sa vo vode, boli polonáhe, chodili bose a boli ďaleko zdravšie ako tie naše, ktoré žijú v teple, v klimatizovanej miestnosti, jedia len tie perfektné potraviny, akože tie život v každom kousku a všetko je vypraté, hygienicky čisté a neviem čo, a proste majú samé exémy, alergie na slnko, na jedlo, na zvieratá, na život ako taký. Čím to je? Už toto obdobie prišlo, aby nás prinavrátilo k prírodzenosti, aby nás prinavrátilo k reálnym hodnotám, zdravému spôsobu života. A to, ako to bude musieť prebehnúť, záleží od nás. Za mňa očkovanie rozhodne nie je to, čo toto vyrieši. Očkovanie vnímam, že je to, čo toto zhorší o dosť. Ale teda ide o to, či sa človek rozhoduje z roviny pocitu, z roviny srdca, z roviny vnútorného vedenia, alebo sa človek rozhoduje z roviny vystrašenej mysle. Toto je veľmi dôležitý prvok. No a dalo by sa o tomto rozprávať dlho. Rôznych, tu mám ešte takýto celý manuál. Ono, ak vás táto téma viacej zaujíma, na tom Avatar Feste, ten inžinier Marian Filo, vymedzenie práv, proste ako toto úplne, to je, každému, ak mu tam dá maily, pošle takéto, taký celý elaborát toho celého, čomu sa dá predísť očkovaním, proste úplne, že druhý očkovanie očkovacích látok, čo všetko, ako to funguje, proste, že ako to pôsobí, aké to má vplyvy na nás, sú to nežiaduce účinky očkovania, to však logicky všetko, všetky umelé zásahy majú nejaké dôsledky, proste, ako nejaké pozitívne, nejaké právna stránka povinného očkovania. Fú, to je tu veľa samé vyhlášky a paragrafy, zákony, proste, ako to úplne, že toho zloženie vakcín a čo tam robí jednotlivé zlúčenie, na čo sa vôbec očkuje, čo znížilo úmrtnosť na prenosné choroby. A ďalšie takéto veci. Na tom Avatar Feste, na ktorý vás týmto nájdete informácie na stránke www.avatarfest.sk, vystúpi tam Peter Planieta. Je tam veľa jogového cvičenia, zbierkov IC, kaligrafická yoga, taká yin yoga ako taká. Martin tam bude so svojím otužovaním a s ľadom. Môžete si to vyskúšať, taký workshop vlastne ako toho celého vedomého prístupu k telu. Potom je najohybnejší jogín pre mňa, ako vnímam, Matej Jurenka aj s Veronikou Garbanovou, tiež taký workshop rozvaha pohybu. Vlastne niekde človek proste som pohybu nadobúda určité vnútorné zvedomenie a určitý správny postoj k životu. A to je iba jedna sekcia, že prebieha cvičenie jogy ako také. Tých jog je tam ďaleko viac, rôznych jog a smiechu. Tiež tam bude mať nejakú omovačku s ľuďmi a tak podobne. Popri tom tam bude aj jeden workshopový priestor, kde napríklad Norbert Sinčák vlastne bude robiť s ľuďmi posvetné geometrické útvary,
ktoré ľudia priamo precítia hneď zmeny tých energií v priestore, v sebe, proste takto ako úplne, že aký to má nádherný vplyv na nás, na okolie a podobne. Miloš Zverina príde porozprávať o posvetných symboloch Slovanov. Larry Veleslavšovec bude mať tiež takú slovanskú tému, takú aktuálnu, relatívne ako tak. Je tam Silvia Šuvadová s nádhernou meditáciou a zaujímavou prednášočkou, takou vnútorne precítenou. Peter Planeta tam má vlastne prednášku o diagnostike a liečení sa potravinami podľa 5 elementov. To je taký ako fakt odborník ako taký. Je tam v troch sálach budú prednášky, mnoho koncertíkov. Gabriel Pospíšil príde aj s bubnovačkami, aj s koncertom Solfuggiho tónov a podobne. Budú tam také dažďové stĺpy, 9 stĺpov z Merkaba Tatry tam vlastne rozmiestia po priestore a ľudia tam budú môcť relaxovať pri tom vlastne ako tak úplne, že tak voľne bude tam zdravé vegánske jedlo, tentokrát až od troch dodávateľov ako taký, človek to môže okúsiť, vyskúsať, zažiť čajovňa Súria rôznymi čajikmi a nápojmi takými zaujímavými. No ako bez takých bubnovačiek a toho hangdromu Rami s Ivanou, vlastne Rami Šafi vystúpi dvakrát aj sobotu a v nedelu s koncertíkom tých etnohudobných nástrojov ako takých. Jožko Banáš príde krstiť svoju knihu poslednú, ktorú zatiaľ vydal, a Nádherná smrť v Altaji. Bolo mi umožnené byť krstným otcom tejto knihy. To bude tiež v nedeľu, krásna akcia, tak ako k záveru ako toho festivalu ako takého. A množstvo ďalších krásnych, zaujímavých hudobných vystúpení, vlastne, či už individuálnych, alebo trošku skupinových. Tých prednášok je tam ďaleko viac o bylinkách, o Peter Šimo príde porozprávať o púti do Kompostely, vlastne, kde 2 mesiace putoval vlastne, akože na najznamejšiu putnické miesto, takéto Španielsku vlastne, do Kompostely ako takej. Tých prednášok na tej stránke, aj na facebookovej udalosti Avatar Fest 2021, vlastne toho uvidíte veľa, je to vlastne v Dome kultúry v Sereď a oproti v škole, na školskom dvore, v telocvični, v divadle toho Domu kultúry v Sereď a v tých priestoroch celých. A bude tam veľké množstvo stánkov. Stánkov, to je taký vlastne, že etno, eko, ezo, bio, handmade trh, drevorezba, všelijaké mandaly, midielka, malované trička, bylinky ako také, krémiky, mastičky a rôzne zvukoterapeutické ladičky, koši zvonkohry, tibetské misky a podobne. Samozrejme náš Avatar Shop tam bude rôzne ako vidimovadla, tyčinky, jogové pomôcky, rôzne čaje a veľa, veľa rôzne zdravotné pomôcky také ako, ktoré treba za bežne len tak nedostanete, alebo čo, a tí ľudia, ktorí to tam vlastne o tom rozprávajú, to prinášajú, vedia o tom porozprávať, rôzne druhy masáží ako takých, proste tie telové sviečky, ústne sviečky, tam Janko Melich tam rovno aj praktikuje, tiež taká veľká pyramída tam bude, bo tam manželia Mungierovi, ktorí vyrábajú tie pyramídy a rôzne posvetné geometrické symboly ako také proste orgonity, také žiariče v priestore a podobne vlastne ako takto úplne, že tých vecí, ktoré koncert takých vlastne kryštálových míst, čo je z himalajských kryštálov vlastne akože obrovské, také transformačné prvky to má takto ako úplne rôzne dýchacie workshopy, workshopy o zdravom jedení, zdravej strave ako takej a o takom nejakom zlaďovaní sa, o prežení vlastne špeciálne programy ako také, že je tam fakt z najrozličnejších oblastí. Veľa programov sa prelína logicky, je tam 4-5 programov naraz ide, takže je trošku problém si niekedy vybrať vlastne, že čo je z toho také zaujímavé a čo chce človek absolvovať, ale krásni ľudia vlastne tam stretnú, nádherná energia sa tam vyžiarí proste tým všetkým do priestoru. Budeme tam aj spievať takom novom zložení, že Slow Hymn Band, také vlastne mantry a rôzne spievy, aj slovanské, aj všelijaké také s bubnami, s gitarou, s harmóniom a tak, proste úplne si spoločne, to sa raz, dva naučíte také spevy, veľmi jednoduché, môžete spievať spolu a proste je to nádherná, úžasná energia, plná takej lásky, takého rozžiarenia, precitnutia ako takého. Že ono tie workshopové, zážitkové programy budú, že nie len človek niečo napočúva, ale proste niečo rovno zažije, proste úplne, že odíde odtiaľ s takým naplnením vnútorným. Tak na tento festival vás veľmi pozývam, dajú sa kúpiť lístky v predpredaji na tej stránke www.avatarfest.sk. Budú sa dať kúpiť aj na mieste v deň podujatia. Ono tým, že tie priestory sú aj vonkajšie
a tie plochy je akože obrovsky veľa, tak tí ľudia sa v rámci tých priestorov vlastne rozptýlia tak a to obmedzenie tam bude niekde na hranici toho. Býva tak, neviem, 300 ľudí cez deň na tom festivale, akože takže tým, že je tam 5 programov, tak 50 ľudí cvičí, ďalších 30 je v jednej prednáškovej, ďalších 150 ľudí je v divadle, 450 miestnom, takže vlastne ako takto sa to nejako porozdielo. Ďalší ľudia sú medzi tými stánkami, ďalší tam niekde vonku jedia alebo tak, takže ono celé sa to tak krásne zladí a bude to úplne krásne. Ten festival už je necelý mesiac, takže sa veľmi teším na neho, uvidíme sa tam. Tiež tam bude k dispozícii aj kniha Cesta k prameniu, aj Atlantské tajomstvá, aj myslím dvaja sú tam ďalší predajcovia takých zaujímavých kníh, rôznych úvod do meditácie, taká prednáška a ďalšie. Také ozaj veľké zaujímavosti. Určite som zabudol na pár výrazných osobností do festivalu. Na tej stránke nájdete celý program, alebo na tej facebookovej udalosti, tam priebežne sa snažím promovať, propagovať trošku vlastne ako tie udalosti ako také. S Martinom Tamom tam budeme mať vlastne, okrem toho, že má ten workshop samostatný taký otužovací, budeme spievať a budeme rozprávať o tej púti, ktorú teraz ideme budúci týždeň realizovať vlastne z Ositna na Kriváň a teda rôzne Martinové životné skúsenosti a moje také z tých indických púti a to poprkladáme tým spevom. Také zaujímavé to môže byť, tak sa veľmi teším, že sa už skoro vidíme, priatelia. Všetko dobré prajem. Hari Om.